No. Ideme kus oplachnúť motorku, lebo sa na to nedá pozerať, aká je brudná. Tak sa pôjdeme trošku povoziť. Aj keď asi zase nachytám 1500 múšiek, no ale to... Už to vyzerá veľmi zle. Veľmi zle. Takže trošku ju oplachneme, no. Biedáka. Zrkadla poriadne, nevidno. Ako stará je tá motorka, tak je to 2006, ale akože vyzerá dobre, no darmo. Má dačo do seba. Ale tá predná guma vera pane, chlapci, mali pravdu, že už skončila svoju puť. Budem musieť objednať minimálne prednú, keď nie aj zadnú. No uvidíme, no. A nič. Aj v lepších rodinách sa stáva také. Máme tady krásny den na projížďku. Ideme pozrieť do Jaklovec, jak to tam vyzerá, a potom pôjdeme buď na Smolník alebo na Spisku. Uvidíme, že jak sa rozhodnem tam. A teším sa, lebo v pondelok som sa bol previesť a prišiel som domov, pozrel som si videjka, krásne počuť cez mikrofón, čiže po pletačkách s 3 drôtovými mikrofónmi, kedy ma totálne dožreli a som ich vrátil všetky späť, som si kúpil DJI Mic 2 bezdrôtovo spojený s kamerkou DJI Action 4 a ide to jak jedna báseň, akože paradička, no. Aspoň to, že jedna firma, tak to funguje, no. Ale toto asi nebude fungovať teraz, lebo zase sme tu chytili odťahovku, že som ju obehol už predtým. A sa tu budeme šľontať. Alebo aj nie, no. No, som aj to fúknuť, ešte tam by som stihol dajak. Táto keď začali opravovať všetky diery na Jahodnej, tak to dobrý deň potom. Majú robotu do zimy čo robiť, keď to poopravovali. Kokos. Čau. Serus. Čaute. Už? Domotorkováme? Je to pauza. Či pauzička? Ak človek sám je, to sa ťa nechce, vieš, to trošku a som si povedal. To si mal povedať, že ideš, ne? Také neplánované. A ja tiež len tak som vybehol. Prišiel domov z roboty, reku, čo budeme robiť? A idem na chvíľku, vybehnem.
Ne. Či tak to bude, či nie. Za čo sa povozím. Ideš točiť, hej? Už idem tak ešte raz, dvakrát si prejdem a idem z Dojakloveca zviezť a potom uvidíme kde. Nechce sa mi dnes tu veľmi furikovať hore dole dajak. Dnes to máš prázdne cesty, fajne. Dnes potrebujem príbeh, vieš. Len jazdenie. Čau, čau. Príbehové. Tak. Ne, vieš čo, stále tu posledný krát som sa bol voziť furt len tu hore dole a si hovorím, že nebol som ešte ani toho roku tam smerom na Smolník, ani na Spisku vôbec. A tam tiež sa dá celkom povoziť akože. Takže idem pozrieť, jak to tam vyzerá. No tam Smolník a toto to ešte si počkam. Počka? Nie, počkam si ešte to. Prečo? A neviem, bo ja tam idem cez Štós, vieš, a tam... No, tak ja tiež tak. Podľa mňa ešte kamienky nasadujú. Myslíš? To je ešte taká cesta, že včera, niekedy v nedeľu sme boli u Horňu a to okolo Pôdičke aj. Čo iba keď chodím smerom Štós, tak to vždycky, a viac prídu dažde. Až na jeseň, hej? Cesta, to ja mám rešpekt. Som zažil tam kamienky na ceste. Kamienky sú všade. Dobre chlapci, čaute zatiaľ. Sú do tej diery vydrbané. To už není, že cesta a zaplata. To sú že zaplaty a potom trošku cesty, kokos. Nenormálne toto na Slovensku. Fakt, hrúza. Ako, ale aspoň, že platajú tie diery a nedávajú ten drbnutý nástrek, lebo to... Na tamtom som sa minulý rok skoro zabil. Tie asfaltokamienky. Kokos. Nechápem, jak vôbec také dačo môžu dovoliť dávať na cestu, akože, však to je... unreal. Na to proste, keď vyjde, že to je čerstvo nastriekané, to je viac než pravdepodobné, alebo na 90% sa proste ťa šmykne proste. Dúfam, že už tu nemigrujú žáby, kokos. Pozor, ťahnutie. Pozor, to je ťahnutie, nie migrácia. To migrujú asi len vtáky, čo? Tak, keď tu boli semafory, bola to aj výhoda, aj nevýhoda, lebo dalo sa prísť motorkou na začiatok. Išiel si prvý, kto nezadal. Ale išiel si po rozžubanej ceste, no. Teraz je cesta už zrobená, ale zase sa tu šľonceš za autami, no. To čo bol? Kamienky? Či čo to boli za zvuky? A nechápem, že prečo on, keď sa na pravú stranu nakloním. Takže dúfam, že to nebude nič s tým olejom, lebo ja to tak odkladám, tú výmenu tej strany. No to ja musím sa aj kúknuť. Oh fuck. Tak to už vieme, čo tu vydáva zvuky do pizdy.
čo? Už vieme, čo nám tu hučalo a robilo zlobu more. Pozeraj tu, objímka more z výfuku. Odpadla celá. Aj so šrúbkou. Tak to mne poserie ako. Čo to ani neotočím? Výfuk? More drôtik. Ja neviem z čoho to je. Taký vianočných svetielok to ešte bude, ty vole. Paráda, no. No. Takže aký je výsledok zastavenia sa? To bol výfuk, no. Neviem, jak je to možné, ale proste sa mi odšrubovala matka, čo drží výfuk cez tie gumené silent bloky, že by nerezonoval tak. A vlastne tá celá objímka z výfuku sa zašmykla. Že sme to tak provizorne prihondili. A ideme to... Nikdy v živote som tu nebol. Neviem, či to ide vôbec a kde ďalej tá cesta, či ne. Ale čo? Aspoň si môžem povedať, že som tu už bol, ne? Kráma! Tu je firma! Kidding me? To tu čo, drogy robíte? To je, ak do takej riti takoho napadne postaviť firmu, to akože nepochopím. To jedine normálne, že tú podzemku kúpil za 5 korún. Čo to je? Čo to je? Koj show? No fokume, tu som vera, že nikdy nebol. No koj show, ty nekos teraz. More. Nenávidím tých s krovinorezmi, či už idem na motorke, či idem na aute, to nie, že by prestal kosiť. Skočí kameň, ti rozbije okno. Okno. A motorke mi vybije oko. No jasné. Tady všechny cesty končí asi. Vidíte, jo. Pri obecnom úrade, tak jak furt. Hore nič. Výfuk drží. Zaujímavé. Keď ono je možné, že ja som bez tej matky jazdil už aj dávno predtým, len som si to vôbec neuvedomil. Tak to na oko držalo, až to dnes dodržalo, no. Toto je taká nebezpečná cesta trošku, lebo to len... To pritom, jak sa naši slovenskí policajti vedia za kempy, by som sa vôbec nečudoval, kebyže aj tu boli proste rovno v krakoch. Typek dajaký pretekár s tým vozíčkom. Do obehnúť isto, že sa stavím normálne. Chápeš to? Normálne odpadávam z toho. Vozíček, dobre, že mu kolesa neodletia, ale typek to tu bude pásať. Dnes
pomaly, ani náhodou, aby si ho neobehol. Milujem takých. Chápem, normálne stovkou to tu bude dávať. Výfuk drží. Z jeho hodnej domu už, hoci by som ho v rukách doniesol. Tá, aj také sa stáva. Aj v lepších rodinách, ne? Takže tak asi. No nič. Ideme ho dajak prihondiť naspäť. Nech to trime jak má. Som si nezahúťal pod mostom, normálne sa hanbím. To tak, keď človek pozerá na diery. Všade. Nemôže ísť bez toho, že by si nepozeral na cestu rovno pod seba. Ty vole.